Dobre. Dobre. A uvoľni. Jemne zaber. 1, 2, 3, uvoľni. A ešte. 1, 2. A ešte zaber. 1, 2, 3, uvoľni. A ešte to zaber. Tak, drž, drž, drž a uvoľni. A pomaly obidve hore idú. Hore. Tak, drž, drž, drž a uvoľni. Opäť hore. 5, uvoľni. Napni. 1, 2, 3, 4, 5, uvoľni. Napni. A ku mne trošku a späť. A ešte ku mne. A späť. Ešte. Poď, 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 ideme. Ťah. Rameno neboli. Len tu. Ale toto. A pozor ku mne. A dozadu. A ešte. Poď, poď. A späť. A ešte ťahaj sa. A späť. Pridáme hlavu. Poďme len skúsiť hore. Dobre. Budeme len jemne, hej, do mojich dlaní. Poď hore. Aj práva. Tak. A druhá. Užite, klesá. Poďme, skúsme. Hore. Späť. Hore. Ešte, poď, späť. Poď. Dobre? Hej. No a poď teraz na bok. Na ten pravý bok. Tak. Aj to. Vytač dlaň. A dopredu. Tak. A dozadu. A dopredu. Drž. A uvoľni. Prava. A uvoľni. Prava. Späť. Prava. Ľava. Nie. Ľava. A ku mne. Do mojej ruky. Tak, drž. Ešte. Ty si až moc.